Takže čaute ľudia, pri mikrofóne sedí Illuminator.sk a vítam vás pri mojom prvom gameplay alebo aj let's play na hru MacPixel. A ide na to, že máme tu možnosti, samozrejme je tu extra, story mode, to ideme my hrať, je tu free DLCs a nejaký end gag, no neviem sa vyjadrovať, tak vypadni, dobre. Tak, my ideme samozrejme do chapter 1, poď sem. Tak, a vybereme si napríklad tieto dvere. Tu je nejaký párok. Easy come, easy boom, MacPixel, save the day, ako zachránite deň, musíme zachrániť deň, takže ideme na to. Tuto je niečo, toto. Aha. What? Dobre. Tu máme nejakú nemocnicu. MacPixel. A ideme na to. Čo je toto? Zober to. Zabijú. What the fuck? Ako fakt. To čo je za hru, pane bože? To je strašné. Buddha, zoberieme. Čo robíš? Ty si debil. Dobre, ideme ďalej. Máme nejakú sopku. No, takže ideme na to. Zapcháme do tejto kravy. Čo? Aha, dobre. Ideme ďalej, ideme nejaký vláčik. Takže zoberieme zúbky. Zase naberieme radšej bombu. Prečo do toho kope? Prečo do toho kope? Čo je drbnutý? Dobre, nebudem sa vyjadrovať. Ideme ďalej. Čo tu máme? Zasneme svetlo. Doriti. A ja už som to mal. To je fuk. Ideme ďalej. Ideme sa odznova. No. Tak, skúsime tuto stále to niečo vybrať. What the fuck? Prečo si to nastrikal na seba? Debil si? Jaj, pane bože. To je tak strašne dobrá hra, až je to blbé. No, takže s tebou. Teba chytíme. Wow. Jo! Konečne prvýkrát som prešiel túto. No, zoberme sviečku a ideme sem. Pane, nemám to zmyslo. Máme sopku. Toto vážne neviem ako prejsť. Zoberme krávu. Zober niekoho do... Si debil. Zoberme toto a napcháme to do ženy. Aha, dobre. Iba ma napadlo tak, že v tej rakete by mohla... v tej kraje by mohla byť... No... Na čo do toho kopeš? Ježišmaria. Ne. Dobre, ideme ďalej. No, čo tu? Zoberieme pohár. Vyhodíme ho von k tom. Dáme na zvonček. Hodíme do detí. Do tohto. What the fuck? Ne. Aha. Tak, už vieme, kde je bomba. Stačí si to zapamätať. Tak. Takže, toto tiež vieme, takže dynamit. Hodíme sem. Aha. Dobre. A on chce horčicu. Jo? Je to tam. No, a s týmto budú trápenice, jej danenky. No, berme toto, hodíme ho. Čo mám robiť? Jo!
čo som spravil, ale je to dobré. Jo! Dáme toto jedno a potom končíme, lebo namiesto takto si to budeme dávať furt. What? Bonus round! Čo mám robiť? Čo mám robiť? Dobre, výborne. Tak, ideme do vlaku. Tu absolútne neviem, čo mám robiť, takže asi... Čo? Aha. Aha, dobre. To som nepochopil. No, toto vieme ako spraviť, to si už pamätám, tu bola tá bomba. Zober tú bombu, čo sa na ňu pozerá, videl? On čaká, kým tá bomba vybuchne. No tak toto bude tvrdý oriešok. Tohto. Ačka, skúsime takto. Kto? Jo, je to tam. Tak a už iba jedno kolo musíme prejsť a to vôbec neviem ako prejdeme, pretože to je, vyzerá to byť príliš na mňa komplikované, ale tak, no. Čo tu? Nejaké skrinky otvárať. Aha, dobre, máme to. Tak a prešli sme to ľudia a toto bude koniec tohto gameplayu. Ak sa vám videjko páčilo, zanechajte like, ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. Majte sa, fun, dobre, takže trošku fail, ale to je jedno. Čauko.